Už so sebou a medzi tým ja už odovzdám slovo Karinke, ktorá zistí, ako si vybrať topánky. A ja to zistím od pani Ivety Gálovej, vítajte. Dobrý deň. Prajem. Andrejka si zoberie čaj, ja si potom zoberiem nejaké topánky, Ivetka, dobre? Ale nie, strandujem. My budeme radiť, pretože mnohé z nás si občas povzdychnú, veď ja mám problém, ja si neviem kúpiť topánky, neviem si nájsť hodné topánky, nie že by ich bolo na trhu málo, veľké množstvo, veľa druhov, ale neviem si nájsť tú správnu veľkosť. Niektoré sú veľké, niektoré sú malé, tlačia, netlačia, čiže pôjdeme pekne postupne. Áno. Treba sa asi orientovať v prvom rade podľa veľkosti. Áno, podľa veľkosti. V súčasnosti sú to topánočky označované buď anglickým číslovaním, anglické číslovanie, ktoré vám na ukážku aj môžem ukázať 2,5, 3, 3,5, 4. Áno. To sú napríklad takéto topánočky. Alebo číslovanie. Dobre, my si to ukážeme, tam je to vo vnútri, v tom koliesku. Ano. Ale tam, Ivetka, tam máme viacej čísel. Takže ako tam je viacej čísel, takže ja vám hneď poviem, 2,5 je čísielko, číslovanie anglické, áno. Francúzske číslovanie je už 36, 37, 38, 39. Áno, čiže to, ale tieto čísla vzájomne korešpondujú. Korešpondujú, áno. A v predajniach vieme, že sú teda k dispozícii aj tabuľky, ktoré nám to vedia hneď povedať. Áno, prevodové tabuľky, áno, veľkosti, áno. Dobre, no ale to je ešte v poriadku, pretože tá dĺžka skutočne sa dá zmerať a vieme, že aj každá topánka nám buď sadne, alebo nesadne na nohu. Ale čo ak nám nesedí napríklad šírka topánky? Ak nám nesedí šírka topánky, záleží od toho, aký máte problém. Ak máte, či máte široké chodidlo alebo úzke chodidlo. No. V súčasnosti majú dámy si myslím, že veľké šťastie, pretože na súčasnom trhu je ozaj veľké množstvo topánočiek a výrobcovia myslia na dámy, ktoré majú problémy s nohami. Či už je to haluxová kosť, alebo je to zvýšená Nynard na chodidle, alebo je to ozaj široké chodidlo. Pre dámy, ktoré majú široké chodidla, by som v každom prípade odporúčala šírkové variácie háčko a hápol. Aha, ale toto je pre mňa novinka. Áno. Že teda musíme si vyberať topánky aj podľa toho, akú máme, aké máme chodidlo, či úzke alebo široké. A šírka topánky je označovaná písmenami. Písmenami. Dobre. V súčasnosti je 5 šírkových variácií. F-ko, to je na najúžšie chodidlo. H-polko na najširšie chodidlo. Niektorí výrobcovia vyrábajú aj extrémne široké topánočky v káčkovom. Áno. V káčkovej šírkovej variácii, ale to je len veľmi ojedinele, pretože táto H-polková šírka ozaj sadne každej jednej dáme. Čiže tuto to vidno, H-pol nás informuje o tom, aká je široká tá topánka. Pani Gálová, ale mnohé dámy sa spoliehajú na to, že ja si kúpim možno síce drahšie topánky, kožené, a oni mi povolia predsa. Oni sa prispôsobia môjmu chodidlu, povolia. Je to pravda, alebo je to mylná predstava? No určite každá jedna topánočka rysuje chodidlo po dlhodobejšom nosení. Ale v každom prípade, ak máte extrémne široké chodidlo, alebo sú to haluxové kosti, nespoliehajte sa na to, alebo nech sa dámy nespoliehajú na to, že táto topánočka povolí, pretože táto topánka stratí svoju funkčnosť, materiál sa poškodí a samozrejme táto topánka je potom nenositeľná. Dobre, čiže ak náhodou topánka povolí, tak určite do šírky, ale len trošku. Určite nikdy nepovolí ani kožená topánka do dĺžky. Čiže ak nás raz tlačia prsty... Do dĺžky určite nie. Určite neodporúčam kupovať topánky, ktoré sú na dĺžku malé. Určite nie, pretože tam ozaj táto topánočka nie je len, že tlačí. Topánka sa potom vyzúva, oškiera petu a proste tie topánky sú nenositeľné. No a ešte sa teda dotkneme tej správnej veľkosti, pretože niekto si povie, ja dlho stojím na nohách, kúpim si radšej o číslo väčšie topánky, aby ma nohy neboleli. Ano. Je to dobré alebo nie je to určite dobré? Určite nie, treba si kúpovať topánočky presne na vašu veľkosť, pretože tá topánka silou vy musíte viac menej pôsobiť, aby ste túto panočku udržali na chodidle. Dobre, aby sme cítili tie prsty vpredu, alebo palec by sa mal dotýkať o ten koniec topánky, alebo mala by tam byť predsa nejaká vôľa? Určite by mala byť určitá vôľa, pretože táto panka, alebo respektíve chodidlo ku koncu dňa opúcha. Čiže určite nie dotýkať sa špičky topánočky. Dobre, vieme, že teda výrobcovia sú naozaj flexibilní, chvála Bohu. Ano. A mnohé teda typy topánok nám už dodávajú aj v pol číslach. Ano. Čo to teda znamená? Čo to znamená? Znamená to, že dámy, ktoré
majú problém kúpiť si topánočky v klasickom francúzskom číslovaní, čo je 35, 36, 37, 38, 39, 40, tak majú možnosť kúpiť si topánky v polčíslovaní, čo znamená v tom anglickom číslovaní, že tam je rozdiel 4,2 mm. Áno, čiže... v danom rozmedzi celého čísla a polčísla. Kdežto u francúzskeho číslovania, kde máte 35 ku 36, tam máte rozpätie 6,3 mm. Aha. Ale Ivetka, videla som aj tak, že je 39,5. Čiže 39,5 je to podľa môjho názoru dosť mylné, pretože 39,5 viac menej neexistuje. Mm-hmm. Existuje 39 a 40, pretože 39 je 6 a 40 je 6,5. Rozumiem, čiže pri tých francúzskych číslach sa spoliehať skôr na tie celé čísla. Áno, tam tie určite, polky sú možno určite, zavádzajúce. Určite, a pri tých anglických, kde máme 4,5, 5,5, 6,5 a tak ďalej, tam to funguje. Mm-hmm. No a veľkým problémom, hlavne teraz, v tomto období, kedy nosíme teda aj sukne, my dámy máme obuté čižmy, je veľkosť tej sáry. Ak má niekto príliš úzke lítko, naopak príliš široké lítko, musí teda nejakým spôsobom sadnúť aj tá sára na čižme? Určite, určite. Dosť často sa stretávame s tým, že dámy majú extrémne štihlé lítka, kde by sme my odporúčali kupovať... Môžeme si to ukázať, podajte mi to. Áno. Čiže ide... Kupovať čižmičky s eskovou sárou. Áno, počkajte, túto to. Kde je každá jedna tá čižmička je označená týmto písmenkom. Tu je to. Dobre, čiže aj tu je to na... Esková sára. Čiže esková sára znamená, že ja mám úzke lítko a tá sára ma obopne presne. Tak, áno. Výhodou je možno teda zamerať sa aj na to, aby tam boli nejaké pružné materiály, čiže kúsok gumy alebo niečoho podobné. No v každom prípade si uvedome jednu vec, že v zime nenosíme čižmičky len k sukňám, ale mnohokrát aj k nohaviciam. Čiže pokiaľ by pružinka, ktorá vlastne sa stáva tá sára elastickou, by tam nebola vložená, tak máte problém túto čižmičku zapnúť. Nie je vhodné kupovať čižmu zo sáro, ktorá vám tesne obopína lítko. Áno. Dobre, a pani Galová, keď už sme načrtli túto eskovú sáru, aké máme teda ďalšie rozlíšenie tej veľkosti? Máme rozlíšenie ako klasické... Čiže SML, SML, XL. M-ková, L-ková sára je vhodná skôr také klasické lítka. Ale tuto sú na ukážku čižmičky s XL-kovými sárami. Tu napríklad? Áno. Ktorá sa krásne, táto čižmička je vhodná aj pre klasické chodidlo, ale zároveň aj pre chodidlo, respektíve pre lítko širšie. Dobre, takže vidíte, je to celá veda kúpiť si správne topánky, aby sme tak si konečne vydýchli. Dobre, určite. Takže nie len veľkosť chodidla, ale aj obvod sáry a dokonca aj šírka chodidla rozhoduje o tom, či nám topánky sadnú alebo nie. Ďakujeme veľmi pekne za všetky cenné rady a pozrieme sa na to, čo sa deje v poradí.